Čítanie zo skutkov apoštolov Pavla Barnabáša ďalej a späť došli do Antiochie v Pizídii, v sobotu došli do synagógy a sadli si. A keď sa zhromaždenie rozišlo, mnoho Židov a nábožných prozelitov išlo za Pavlom a Barnabášom a oni s nimi hovorili a povzbudzovali ich, aby vytrvali Božej milosti. Nasledujúcu sobotu sa skoro celé mesto zišlo počúvať Pánovo slovo. Keď Židia videli zástupy plný žiarlivosti, rúhavo odporovali tomu, čo hovoril Pavol. Pavol a Barnabáš povedali si ho, predovšetkým Pán sa mal hlásať Božie slovo, ale pretože a sami sa pokladáte za nehodných večného života, obraciame sa k pohanom. Lebo tak nám prikázal Pán, ustavený som ťa za svetlo pohanov, aby si bol spásol až do končín zeme. Keď to počuli pohania, radovali sa, oslavovali Pánovo slovo a uverili všetci, čo boli vopred určení pre večný život. A Pánovo slovo sa šírilo po celom kraji. Ale Židia poštvali nábožné ženy z vyšších vrstiev a popredných mešťanov, odnietili proti Pánovi a Barnabášovi prenasledovanie a vyhnali ich zo svojho kraja. Oni na nich striasli prach z mohrov, išli do Ikónia, no učeníci boli naplnení radosťou a Duchom Svätým. Počuli sme Božie slovo. Sme jeho ľud a ovce z jeho stáda. Sme jeho ľud a ovce z jeho stáda. Jasaj na chválu Pánovi celá zem, s radosťou slúžte Pánovi, s plesaním vstupujte pred jeho tvár. Sme jeho ľud a ovce z jeho stáda. Vedzte, že náš Pán je Boh, je náš Stvoriteľ a jemu patrí. Sme jeho ľud a ovce z jeho stáda. Sme jeho ľud a ovce z jeho stáda. Lebo Pán je dobrý, jeho milosrdenstvo trvá na veky a jeho vernosť pokolenia na pokolenie. Sme jeho ľud a ovce z jeho stáda. Čítanie z knihy Zjavenia svätého apoštola Jána. Ján videl som veľký zástup, ktorý nik nemohol spočítať, zo všetkých národov, kmeňov, plemien a jazykov stáli pred trónom a pred baránkom oblečení do bieleho rúcha. V rukách mali Pána. A jeden zo starcov mi povedal, to sú tí, čo prichádzajú z veľkého súženia, oprali si rúcha a zbielili ich v baránkovej krvi. Preto sú pred Božím trónom a dňom i nocou mu slúžia jeho chráme a ten, čo sedí na tróne, bude prebývať nad nimi. Už nebudú hľadovať ani žízniť, nebude na nich dorážať ani slnko, ani iná horúčosť, lebo baránok je v strede, pred trónom bude ich pásať, vyvedie ich prameňom vôd života, a pokým zotrie z očí každú slzu. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďaká. Aleluja. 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 Ja som dobrý pastier, hovorí Pán, poznám svoje ovce a moje poznajú mňa. Aleluja. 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 Pán s vami. S duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal, moje ovce počúvajú môj hlas, ja ich poznám a oni idú za mnou. Ja im dávam večný život, nezahynú nikdy a nikdy ich nevytrhne z ruky. Môj Otec, ktorý mi ich dal, je väčší od všetkých a nik ich nemôže Otcovi vytrhnúť z ruky. Ja a Otec sme jedno. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste.